mojou pačkou pada guap. Ona je guapa. Ukáž mi to ešte raz, almost ideme spať. Ver mi, budeš rada, miešame designer drugs. S mojou pačkou pada guap, s mojou pačkou pada guap. Dobré ráno, sedíme vo Flixbuse. A ako lepšie začať deň, než tým, že si dám koláčiky, kde je múka, v ktorých bolo použité bielidlo. Tak dobrú chuť. Máme za chvíľu 7:30 a budeme vyrážať. Mám tu ešte takéto donuty. Budem mať 1000 kg, keď sa vrátim. Zastavili sme 15 minút na rannom zastávke a je tu úplne, že crazy autostop. Panda Express, Burger King, Popeyes. Je to tady masívní, vole, je to tady masívní. Samozrejme nesmie tu chýbať Dunkin Donuts, ktorý to je úplne, že všade. Čo, dám si nejaké espresso. Pozrieme, koľko stojí. Brácho, sandwich. 10,39 za takýto sandwich. Damn, son. Hello, can I get one espresso? Are you like a YouTuber? Yes. Are you? Real? Yes, I'm starting out, yes. You're vlogging? Yeah, I'm starting out. Right now? Yeah. Can I say hi to your vlog? Yes, sir. Hi, vlog. Come to pray. Hey. It's $3.79. I will pay with card. Okay, it's gonna be on this one over here. That's okay. So cool. Kamo, typky začali riešiť, že či vlogujem. Pusté. Kúpil som si espresso, 3,80. Tak to stojí na Slovensku, čo vám poviem. Tu máte nejaké automaty, Biden, Welcome Center, bracho, Biden. I'm gonna be sleepy like the Sleepy Joe, yeah. Sleepy Joe Biden. Poďme pozrieť ešte nejaké autá, lebo vidím tu nejaké zaujímavé veci. Toto fakt neviem čo je, ale má to husté svetlo. Toto bude C63 v tmavom. Toto je nice. Modrý truck, je v ňom aj typek, tak neviem. Sa hrám, že akože seba vlogujem, vieš. Kamo, útok! Všetky ma idú osrať. Dúfam, že mi neušiel bus. To by bol ešte zaujímavý vlog. Stratený, niekde v strede parkoviska. Viete čo, asi som trafil správne. Taste test espresso. Kamo, v Amerike majú lepšie preso, jak v Európe. A dneska ideme pozrieť na zápas NHL. Washington versus Minnesota. Martin Ferrer vári. I'm coming. Dúfam, že si odnesiem z toho zápasu puk. Vidíte to parkovisko. Vítajte vo Washingtone. Cestou tu som mal takú zaujímavú myšlienku. Myslel som si, že Amerika je menej safe. Myslel som si, že tu je nebezpečné. To som si myslel v New Yorku. Keď som sa pozeral z okna, vyzeralo to tu nám zaujímavo. Takže uvidíme, či to tak bude aj vo Washingtone. A toto má človek dýchať, tieto chemikálie. Zastavme chemtrails. Táto vlaková stanica je obrovská. Kámo, stanica je obchodné centrum. Mám z toho trošku taký Harry Potter vibe. Lietajú tu holuby. Musím nájsť obchod s prútikom. Kámo, prišli sme do Shake Shack a chceli odo mňa meno a číslo. Hell no, man. What the fuck? They ain't getting them. Oh shit. And now we wait. What name? Hold up. Aha, thank you. Dámy a páni, Shake Shack. Toto ma stalo $14, bracho. Ja som tu fest nechcel ísť, ja som vedel, že to bude na piču. Za toto som dal $14. Ľadový čaj a burger. Kámo, oni sa zbláznili. Shake Shack burger vyzerá mega na piču. Kámo, čo na tomto stalo? $14, more.
Chuťa, keby som si ho spravil doma. Hranolky so syrom. Hnusné. Majú tu na poschodí futbal. Sranato, shake shack. Kamo, Cabo si zabudol tašku. Poďme spraviť nejaký prank. Nemám ju tu. Tašku máš? Či máš tašku? Get pranked. Candy. Skincare. Kamo, úprimne, není vôbec zlá. To herší má byť tmavá horká čokoláda, ale chutí ako mliečna. Ľudia, napadla ma taká vec. Chodia úplne slepí ľudia vonku sami? Reese's Cups, originál z Ameriky. Sú lepšie ako na Slovensku. Policajti na bicykli, only in Washington. Tu nás sídli vláda. A je to tu prázdne. Myslím, že som dorazil na ten chemtrails protest. Hello. Is it okay? Ako môžete vidieť, dorazili sme k Supreme Courtu, najvyšší súd Ameriky. Kamo, podľa mňa tá typka, čo tu protestuje, je zaplatená. Baby boy balenie krvavo červený mení farbu. Fialová aura, ty diamanty na mne, diamanty budú skákať. Ty designer je šatník, designer sú šatas. MC je my Prada, baby boy balenie. Toto metro vyzerá ako nukleárny kryt. Už sme v rade na NHL-ku. Washington Capitals a Minnesota, niečo, neviem. Hoši, pivo za 15 €. By the dawn's early light, what so bright